Je tu ďalší diel série Hlavolami s etým. Čo tu má byť, aké číslo? Keď to sčítam, je to 9, 11, zatiaľ to vychádza 14, to nič. 3 a 6 je 9, 2 a 3 je 5, 4 a 2 je 6. Tak typujem, že 6. Áno. Budem to musieť zmenšiť, lebo toto budem vždy zatvárať. No, čísla. Sú to ako keby násobky toto od 16. Násobky osmičky, 8×2, 8×3, 8×4, 8×5, 8×6, 8×7, násobky osmičky, toto násobky 5-ky. To násobky štvorky. 8, 12, 28. Áno. Takže Dčko je štvorka. Bčko je dvojka. 6, 11, 7, 11. Rovnaké čísla vychádzajú. Tak to je to 10. Gčko je sedmička, osmička, takže mi tam chýba dvojka do desiatky. Áno. A 3C. Ačko jednotka, Cčko trojka. Keď to vynásobím, to vychádza. Dčko štvorka, Fko šesko. Dobre, takže potrebujem 11. písmeno dvakrát. K. Lebo K je 11. Dobre. No, dajme tomu Ečko je 5. 7 plus 3 je 10, priemer je 5. By to bolo tak, vyzerá to tak. Fko je 6, tak potrebujem 8. 8 plus 4 je 12, delené 2. Ideme sem, keď to sčítam, 40, 60, 70, 80, 80, ďalej 4 je 20, plus 1, toto keď sčítam, 30 a 20 je 50, 85, 100, ďalej 4 je 25, takže sčítať, videli 4 a pripočítať 1. 70 plus 50 120, deleno 4 je 30, plus 1 je 31. Dobre. 3, 4, 5. 5, alebo možno, že ubúda tých bielých. 3 biele, 2 biele, 1 biele je v Ačku. Dobre. 2, 4, 8, 16. Dvojnásobok, dvojnásobok, dvojnásobok. A tu to už nepasuje. Tak. Dvojnásobok plus 4. Dvojnásobok plus 4. Dvojnásobok malo byť 40. Tá 40-ka mala byť tu. A potom plus 4. Takže 40-ka ale mala byť podľa mňa, to je chybné zadanie podľa mňa, no 40 krát 2 plus 4, no 4 10 22 12 plus 4 je 16, čo by to mohlo byť? Priemer to nie je. 2, 4, 6, 8, 10, 12. To by tak 14. Párne čísla. Áno. 2 plus 3 je 5, 5 plus 4 je 9, 7 plus 5 je 12. Iba tie rohy nás zaujímajú. Mení sa farba.
muss man noch ein Schlatzetschko, gibt es am Ende selber. Mamy. 6×3 = 18, 2×8 = 16. Dobre. Teraz 3 + 4. L-ko je koľko? L-ko je 12. Takže 3×4 vynásobiť to. 3×8 = 24 a 24. písmeno je x-ko. Dobre. 2 + 10 = 12, 8 + 9 = 17, k tomuto číslu 6 a 6 = 12. Teraz čo? Tu. 30, 40, 50, 60, 70, 49, 21 chýba do 70. Dobre. 1, 2, 3, 5. 1 plus 2 sú 3, 2 plus 3 je 5. 3 plus 5 je 8. A 5 plus 8 je 13. A 13. písmeno je M. Dobre. To, keď to vydelím vonkajšie s vnútorným, vzájem 6, tak to musí byť 10. Aby to bola 6, to musí byť 48. A keď to mám sčítať, tak je to 58. +6 = 30. Samé 30. Tak 2, 3, 4, 5, potom ideme do nového riadku a zvyšujeme to 5 na 6, na 3, na 4, na 5, do nového riadku 6, 7, 4, takže toto 6 uholník s 5, C. Dobre. Teraz Z je aké písmeno? 26, B je 2. Vyzerá to byť súčet 2 + 24. A je 1, C je 3, 1 + 4, to je Dčko. Jedenásť, osemnásť, deväť, osemnásť, dvanásť, šestka. Dvadsaťdva, tridsať, tridsaťsedem. Sčítam a dostanem to horné. 15, 20, 40, chýba mi 10 do 50. R je číslo 18. 18. Máme tu 6. 18 deleno 6 je 3. L je 12, deleno 4 je 3. Takže kde to vychádza? Trojka. Takže mám tu 3, 3×3 je 9. 9. písmeno je I. Áno. Tieto dve, 40, 40, 40, takže 20. 24. To nevychádza rovnaké. 5×3 je 15, plus 1 je 16. 24 plus 1 je 25. 40 plus 1 je 41. Dobre, a týmto končím. Hlavolami na stránke Matematika v angličtine. Problémy 150 až 175.